Milé dámy, rada by som vám ukázala jednoduchý test savosti hygienickej vložky Wincare v porovnaní s inými vložkami bežne dostupnými na trhu. Pravdepodobne si tento jednoduchý test doma ešte nerobili, ale kľudne môžete a možno budete aj prekvapené. Takže máme tu prvú vložku. Druhá vložka. A aniónová vložka Wincare denná. Použijeme na tento test farebnú tekutinu. Prvá dávka tekutiny. Druhá dávka tekutiny. Tretia dávka na vložku Wincare. Ale nám to nestačí a pridáme ešte raz také množstvo. Na test savosti urobíme papierovou vreckovkou. Čiže prvá vložka je úplne mokrá. Druhá vložka, viac ako úplne mokrá. A tretia je vložka Wincare. Úplne suchá. Takže verím, že vaša voľba je jasná a vyberiete si hygienické vložky nebielené chlórom z biologického materiálu a tými sú Wincare.